tam nalil aspoň pol litra vody a nič, kde nič, tu nič. Prosím. Aha. No vidíte. Čo sa zbytočne rozčulujete stále? Každý sa rozčuluje, každý nadáva. Čo by som sa nerozčuloval, prosím vás, pekne, tu vyzerám ako taký idiot, tu škrkám, škrkám a furt, no vidíte, teraz to už ide. No veď práve, že sa rozčulujete úplne zbytočne a používate stále tie dve nadávky, furt tie rovnaké, čo sa neviete vyjadrovať, nemáte slovnú zásobu, veď sme kultúrny národ. Veď my sme jeden z najkultúrnejších národov v Československu. Čo aký kultúrny národ, čo aká slovná zásoba, prosím vás pekne, máme tie tri nadávky, ten debil, blbec a tá tretia, toto sa ani vôbec nedá použiť v televízii. Hádam si, len nebudeme nadávať tu na tomto našom jedinom slovenskom televíznom kanáli. Ale tak keď mňa to všetko tak rozčuluje, všetci okolo tu provokujú, ja by som najradšej všetkých pozabíjal. No, len aby ste nedostali infarkt, pozor, infarkt. Čo vás do toho? No to nemám nadávať celý život, ale do máte, Boha. Ale máte. Nadávať máte, lenže ako, rozumiete, civilizovane, kultúrne. Pozrite sa, ja vám poviem, teraz je najvyšší čas, aby sa zriadilo ministerstvo pre nadávanie. Jedno ministerstvo viac alebo menej, to si aj tak nikto nevšimne. Pozrite sa, vy prídete na to ministerstvo. Áno, áno. Áno. A teraz oproti dotazníku vám vydajú zoznam nadávok. Aký? No a vy ten zoznam nadávok zoberiete a idete domov. A to sú nadávky, ktoré zozbierali pracovníci Matice slovenskej. Áno. Keď chodili po dedinách z dom do domu a ľudia ich hnali motykami kade ľahšie, tak šikovní matičiari si ešte stihli zapisovať všetky nadávky, ktoré ale za čo? Nimi kričali. Všetky si zapísali. No? A ja tu mám jeden taký zoznam maličký pre a ja vám prečítam nadávky, ktoré by sa mohli používať. Ano. Nie cudzie slova, imbecil, debil, dentista alebo architekt. Naše srdečné nadávky, pozrite sa. Papľuch, strela ti do matere, krepáň, čaptoš, plundriak, budzogáň, ogrgeň, kikimor, hrochoť, s možnosťou použitia hrochoť do čerta. Odvarok, padrť, chrchel a pretože nezanedbávame ani národnostné menšiny a zandialát. Ďakujem vám. No a to sú nadávky pre súkromnú potrebu. Rozumiete, to je pre súkromnú potrebu? Ano. Lenže, nakoľko človek je tvor spoločenský a pohybuje sa aj vo verejnosti, tak čo? Potrebujete lístkový systém. Áno, ale viete čo? Treba zaviesť lístkový systém, rozumiete? Rozumiem. Vy prídete do spoločnosti a vidíte tam, dajme tomu, že je tam 14 plundriakov a jeden ogrgeň. Áno. No tak im rozdáte 14 zelených lístkov, znamenajúcich plundriak, áno. Jeden oranžový, no a zábava môže pokračovať neviazanie až do rána. Áno, ale počkajte, ja neviem, ako tento zoznam mám použiť, viete? No normálne, tak v televízii by ste ho mohli. Ako? Dívate sa doma na televízii. Samozrejme, od rána do večera. No, a keď počúvate správy alebo politického komentátora, ano. Tak už potrebujete nadávať, nemáte slovnú zásobu. Ja nadávam, idiot. Vytiahnete zoznam a čítate, prosím, malá ukážka, predvedieme. Správy zo zahraničia. New York. Čínske odsúdenie Nixonovej politiky a amerického systému interpretujú západní pozorovatelia v Hongkongu ako záberný úder namierený proti zmierneniu napätia zo Spojených štátov. Budzogáň, ogrdeň, kikimor, hrochoť, odvarok, padrť, chrchel a zandialát. To boli správy zo zahraničia. To je výborné. To použijem, tak to je sa dá nádherne použiť. Ano. No a potom no, ale človek, Slovák, však. O tom, čo ste vyhovorili, o tom pre tie súkromné potreby, pozrite sa, no, to sa dá použiť tu na Slovensku. No na Slovensku, ale nie, povedzme, v Anglicku. Ste v Anglicku, no tak čo ja viem, ako sa povie po anglicky papľuch. No, té papľuch. Pozrite sa, ako už toľkokrát v histórii, aj teraz sme nútení naučiť sa aspoň základné nadávky v cudzích jazykoch. No, koľko rečí vieš, toľkokrát si človek. No, že Angličanovi stačí byť človekom raz, aby sa dohovoril všade, zatiaľ čo Slovák musí byť človekom aspoň dvakrát, aby mohol poriadne vynadať Angličanovi. No, ale má to aj svoje výhody. Keby bol u nás každý aspoň trikrát človek a u nás predsa to nie je problém, každý vie po maďarsky, po česky, po slovensky, tak je nás vlastne trikrát viac, ako nás je. Áno, takže vlastne môžeme pokojne vypovedať vojnu Amerike. No.
Úplne by sme ju zničili a tých pár chudákov, ktorí by to prežili, tým by sme umožnili vysťahovať sa sem na Slovensku. Áno, tak chodili by sem zapracovať na vysokej školy. No, ale boli by problémy, viete, pretože muselo by sa to regulovať. Oni by sa sem hrnuli. No, niekto isté. By sa musel postaviť pred bránu a musel by povedať stop, stop, Američania domov. Ano, už sa nesmestíme. Ano, ano. A viete, ja si ovšem myslím, že by sme mali strašné, ale strašné problémy s Černochmi. To ja viem ako na Černochov. Na Černochov treba ísť skrátka. Ano. Skrátka treba ich vyviezť do Tatier, tam je sneh. Ano. No a taký sneh vie Černocha strašne rozľútostniť. Ano, to ano. Si neviete predstaviť. A predstavte si tie pochody hladu z Prievidze do Bratislavy. A tie transparenty. Slobodu černošskej štvrti v Trnave. Áno, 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 áno. No ale počkajte, viete, predsa len boli by ťažkosti, pretože občania, najmä tí, ktorí nie sú ministri, tak tí by boli proti dobývačnej politike. Tých pozatvárame. No výborné. Veď teraz už v slovenských väzniciach budú sedieť iba Slováci. Ale čo? Áno, áno. No to bude výhodné pre väzenských dozorcov. To budú šťastní ľudia, budú sa môcť porozprávať s väzňami v materčine. No. Prečo si zabijú toho Ďura, Mišo? A či ja viem? A veď pán prokurátor si už dačo vymyslia. Hej, zabili, zabili dvoch chlapcov bez viny.